Ľuboš, ty si príkladom, že skutočné vedomosti sa neskrývajú v papieroch, ale v človeku samotnom. Tvoje zručnosti pridávajú tvojmu menu oveľa viac ako 3 písmená. Cením si na tebe tvoj nadhľad, tvoju vynaliezavosť, teším sa, že sme sa tu stretli v tak hojnom počte, a tvoje pevné slovo chlapa, o ktorom viem, že bude piliarom vášho vzťahu. Simka, ty budeš na druhej strane, mostom medzi Ľubošovou hravosťou a realitou všedných dní. Tak, aby radosť a zodpovednosť kráčali ruka v ruke. Si síce malá vzrastom, ale veľká srdcom. Dokonca, keď je srandy viac, než sa zmestí do jednej chvíle, tvoje milé zakrochkanie je tou najlepšou bodkou za smiechom. Dnes spolu nekladete len tehly svojho manželstva, ale predovšetkým jeho pevné sľuby. Nemusí ich byť veľa, ale nech sú vždy dodržané. Nech váš spoločný život nie je o obchádzaní zákonov, ale o stavbe plnej harmónie. A ak príde zlé počasie, vietor hádok, búrka nepochopenia alebo drobná zatečená výčitka, ktorá začne niečo rúcať, vyťahnite náradie a spolu to opravte. Základmi sú vám tí, ktorí tu stáli pred vami, vaše rodiny. Pochádzate z pevných múrov, z domovov, kde sa budovalo láskou, pracovalo rukami a vychovávalo srdcom. Vaši rodičia a blízky vás podporovali, viedli, učili a dnes môžu sledovať, ako aj vďaka nim nevstupujete do manželstva ako dvaja neznámi, ale ľudia pripravení budovať a opravovať, ak bude treba. Raz nám niekto povedal, domov nie je miesto, ale pocit, je to spôsob, akým niekto vysloví tvoje meno. Takže, Bombarder a Simonikula, z celého srdca vám prajeme, aby bola vaša láska pokojná aj bláznivá, hlboká aj hravá, aby ste si vždy našli dôvod držať sa za ruky.